Takže vás všetkých vítam. Mám za sebou 11. deň. Čo sa týka počasia, tak bolo, myslím, že celkom priateľné. Nebolo ani teplo, ani zima, bolo tak akurát. Aj keď k večeru sa začalo už postupne ako keby oteplovať, čo je náznakom toho, že zajtra si už bude teplejšie. Hlavne vlhko sa mi zdá, že začalo stúpať, takže to bolo už trošku ťažšie, ale no, uvidíme zajtra. Mne sa ináč išlo celkom dobre, aj keď do obede som mal ťažké z toho dôvodu, že som bol veľmi ospalý a nejak nič nepomáhalo, ale tak som si udržal tú rýchlosť a večer dokonca som dokázal, čo proti predchádzajúcim dňom, tiež si udržať rýchlosť, že som nespomalil a nakoniec som mal asi 120 kôl, asi 5 minút pred polnocou. Čo týka ostatných, tak tam sa tiež myslím, že moc zatiaľ nemenilo oproti predchádzajúcim dňom. Grahak ide stále veľmi dobre, stále takým tým robotickým tempom, ako ho naštartujete, tak ho večer vypnete a robí veľmi vysoké míle. A Puškár, ten tiež proste ide rovnomerným tempom. A oproti predchádzajúcim rokom vyzerá oveľa viac v pohode, ale stále to ešte začiatok závodu, takže akurát máme za sebou 1000 km, ešte pre nami dlhá cesta, takže ale vyzerá veľmi dobrá. Myslím si, že má najlepšie našlapnuté na to, aby zlepšil svoj najlepší čas. Vlasu, čo som sa s ním rozprával, sa mu zlepšil ten stav s tým otlakom a začal trošku aj viacej behať. Má tam teraz zase trošku problémy s achilovkami, ale tak to je jedna vec, ktorá sa potom vyrieši zase. Atomavir ráno vyšiel celkom dobre, držal si také rovnomerné tempo, večer už spomalil, ako začala dostúpať tá vlhkosť, tak to asi na neho doláhlo a sa potom na konci trápil a spravil na konci, myslím, že 107 kôl. Takže Sarvagata začína robiť také tie svoje rýchle výpady, alebo rýchle kola. Večer sa k nemu pripojil ešte aj Vasu, takže robili aj spoločne takú rýchlu dvojicu. Arpan ide výborne, vyzerá veľmi silne a tiež proste ide tak absolútne rovnomerne, pokojne. Nie nejakým úplne veľmi rýchlym tempom, aj keď dokáže urobiť veľmi rýchle kola, ale keď to nepotrebuje, tak si proste drží svoje také rovnomerné tempo. Studišil už niekoľko dní po sebe ukazuje, že je veľmi silný momentálne, takže tiež robí veľa míl a ide mu to veľmi dobre. Chopin dneska, myslím, že prvýkrát ostával do polnoci, neviem koľko presne mal, ale išiel tiež veľmi rýchlo, takže bude mať určite vysoké míle. Baladeu išiel myslím, že presne ako včera, spravil 101 kôl, niečo po 11. Drží si ten svoj štandard mentálny. Ananda Lahari mal už druhý deň po sebe taký ťažší deň. Myslím, že spravil 84 kôl. Proste nejde mu vôbec nohy, nejde mu to, nedá sa mu rozbehnúť poriadne, takže väčšinou iba kráča. Pradip dostáva sa ako keby späť na konia, ako by som to povedal. Ide veľmi dobre, dokáže ísť veľmi rovnomerne a dokáže tiež robiť veľa, veľa kôl, nepreháňa to tempom ani ničím, ale dokáže ísť takýmto tou svojou rýchlosťou veľmi dlho. A modlitba na dneska, tá je z 23. júla z roku 2007. My Lord has a special fondness for two things, my life of simplicity and my heart of sincerity. Môj pán má špeciálnu slabosť na dve veci. Môj život jednoduchosti a moje srdce úprimnosti. Takže to je reportáž z 11. dňa a uvidíme sa opäť zajtra pri 12.